Predstavujem vám hotel Alexandra Beach na ostrove Zakynthos, miesto, ktoré si zamilujete na prvý pohľad. Hotel sa nachádza priamo pri pláži v obľúbenom letovisku Cilivi, len pár krokov od mora a promenády. Hotel má upravené záhrady, čomu vládne naozaj príjemná atmosféra. Hotel ponúka viacero typov izieb štandardné, rodinné aj s výhľadom na more. Väčšina má vlastnú terasu alebo balkón. V ponuke sú aj izby swim up. Jednou z najväčších výhod hotela je bazén s nádherným výhľadom na more. Pri bare si môžete vychutnať kávu alebo drink rovno z lehátka. Pri bazéne sa nachádza aj reštaurácia, kde si môžete vychutnať kávu s výhľadom na zátoku. Pláž je hneď pri hoteli, piesočnato-kamienková, čistá, s pozvoleným vstupom do mora. Hotel je ideálny pre rodiny s deťmi, ale aj pre páry, ktoré hľadajú pokojné miesto na oddych. Alexandra Beach je výborná voľba.